deti? Dvere sú otvorené. Čo sa deje? Nie to tam možno je. Snáď je to duch satana. No tak, nestráž nás. A možno je to drak. Veru je to tak. Bratia moji, v dome straší. Čo si teraz počneme? Nič, proste ich vyženieme. Poďme, chlapci. Poďme na nich. Áno. No poďme. Teraz kýchať. No. Práve keď tu straší. Ja za to nemôžem. Keď cítim kvetinky, tak kýcham. Kýcham, kýcham zas.